Bývalí zástupci riaditeľa vojenskej spravodajskej služby z čias Radičovej vlády Vladimír Suchodolinský vyšetroval jedno z najvážnejších podozrení, ktoré sa v našej armáde niekedy objavilo. Išlo o rozsiahly spis, ktorý popisoval obrovské machinácie s majetkom vojenskej spravodajskej služby v čase prvej Ficovej vlády. Podľa toho, čo tam popisoval, išlo o škody za milióny eur, ktoré skončili v rukách ľudí blízkych vedeniu vtedajšiemu spravodajskej služby. Bol som ten novinár, ktorý ten spis videl ako prvý. Neskôr sa k tomu spisu priznal ako autor Vlado Suchodolinský. Ten spis bol mimoriadne precízny, bol podložený vyše 120 listami ďalších dôkazov, ako sú prevody, rozkazy, informačné správy, a čítal som si ho veľakrát a zdal sa mi absolútne nepriestrelný. Ja som tomu spisu uveril a zdalo sa mi, že ani není možné to zastaviť, lebo tam bolo toho toľko, že sa mi to zdalo. Bol to spis, ktorý bol oveľa dokonalejší ako Gorila trebárs. Vtedy ma šokovalo, že hneď vlastne 2-3 dní potom, ako ten spis dostal ministerstvo obrany, povedalo, že to je absolútny nezmysel, že sú to kačice. Keď som vtedy robil rozhovor s Vladom Suchodolinským, veril, že sa to vyšetrí, aj keď si bol vedomý toho, že pôjdu po ňom a že môže skončiť vo väzení. On už kvôli tomu spisu vlastne stratil kariéru. Ako mladý človek, 40-tník, sa stal plukovníkom, bol vojenský pridelenec v Rusku, na Ukrajine. Bol to proste profesionálny vojak na vrchole síl, ktorý takto prišiel o všetko. Okrem toho, že ten spis pripravil, tak sa nebál hovoriť na kamery o všetkých veciach, ktoré mu zákony umožňovali. A pokiaľ viem, tak do poslednej chvíle veril, že sa to niekedy vyšetrí. Ja si myslím, že urobil veľmi dobre, že za tým spisom stál, že veľakrát vypovedal u vyšetrovateľa, a myslím si, že to malo zmysel. Napriek tomu, že bolo zastavené? Napriek tomu, že to bolo zastavené, lebo čo je zastavené, môže byť niekedy obnovené. Tí ľudia, ktorí to vyšetrovali, a ako viem, a ako mi popisoval on a ľudia z vtedajšej tajnej služby, vyšetrovali to veľmi zvláštne, a všetci, ktorí boli do toho zainteresovaní, mali pocit, že to smeruje skôr k vypátraniu tých ľudí, ktorí ten spis vypustili, ako tých, ktorí boli podozrení z takejto trestnej činnosti. Ja si teda myslím, že raz ten spis sa vyšetrí, asi to nebude tak skoro, ale aj keby niekto chcel zmanipulovať dôkazy, ktoré sa zmanipulovať asi dajú, ale nie jednoducho, tá jeho robota, ktorá trvala niekoľko mesiacov, bola natoľko dobrá, že to niekedy dopadne tak, jak si myslel, že to dopadne. O čom to podľa teba svedčí? Že šéf vojenského spravodajstva, ktorý bol tiež podozrivý z tunelovania, pán Skúhra, je stále vo funkcii? No, svedčí to minimálne o tom, že niekto nebol schopný zobrať ani len malinký diel zodpovednosti na veci, ktorá vyvoláva tak obrovské podozrenia. A svedčí to o tom, že pán Skúhra má zrejme tak vplyvných priateľov ako málo kto. Aký bol Vlado Suchodolinský? Ja som sa s ním stretol potom, ako to celé vypuklo. Vždy som mal z neho pocit, že ide o slušného a úprimného človeka. A veril som mu a doteraz verím, že všetko, čo urobil, čo sa týka tohto prípadu, urobil správne. A myslím si, že to, čo urobil Vlado,
ešte vyťahne na Slovensku viacero whistleblowerov, ktorí ukážu, ako sa tu kradne.